Milí facebookoví kamoši, ďakujeme, že ste sa zapojili do našej súťaže Daruj darček pod stromček. Zapojilo sa vás spolu 81, takže tu sú všetci, ktorých teraz dáme do takého nášho špeciálneho vrecka, z ktorého budeme žrebovať. Takže to by ste mohli vidieť, dobre to premiešame. A o čo vlastne teda ste hrali? Predovšetkým samozrejme o vlastnoručne vyrobený vianočný likér. A keďže ste boli takí aktívni, tak sme pridali ešte jeden. Takže teraz ako prvých vyžrebujem dvoch výhercov vianočného likéru. Takže ešte to premiešam. Takže držím prvého výhercu, ktorým je Adrianka Hárová. Takže Adrianka Hárová, blahoželáme, to je prvý likér. Druhý je Marika Čanecká. Takže blahoželáme dievčatám, ktoré nemusia pripravovať na vianočný stôl už likér. Teraz žrebujeme o mikinu s našim logom. Je to pánska mikina Sivá Elko. A v ruke držím Alžbetu Valíkovú, takže blahoželáme Alžbetke Valíkovej, ktorej pošleme ešte dnes túto mikinku. Teraz žrebujeme vínka. Stanislava Špaková získava Savignon, biele víno od nás. Monika Firicová Karcolová získava druhú fľašu vína bieleho Savignon a ešte tu máme veľklínske zelené. A to poputuje Daduške Maťkovej. Takže blahoželáme dievčatá. Ako ďalšie v poradí máme 3 takéto vlastnoručne vyrobené krásne medovničky spolu s vykrajovačom, takže si ich môžete ešte aj sami upiecť. Takže teraz ťahám Tomáša Berníka. Tak Tomáš Berník, nech sa páči, blahoželáme. Získava medovníček. Ďalší medovníček je pre Eriku Kubárovú. Blahoželáme. Takže. A posledný, tretí medovníček je pre Martinu Muravskú. Takže medovníčky už máme. Takisto poznajú svojich majiteľov. Teraz všetko premiešam. 4 energetické nápoje s našim logom získava Simona Janovská. Takže blahoželáme Simonke. No a ešte nám tu zostali vykrajovače. Tak pani Anna Polachová od nás dostane vykrajovač, z ktorého si môže tiež upiecť krásny vianočný stromček. Potom je to Eva Jabkuvičová Naďová. Takže blahoželáme Evke. Potom je to Lucia Hanáková. Tak už mi zostali 2, takže obidvom. Zuzana Stieranková a Barbora Úradníková. Blahoželáme Barborke. Ďalší je Katarína Bôtošová. Milka Hanušovská. Evka Bokorová. Anička Buriková, Petra Šintajová, Megi Hanzeľová, Eliška Fašanková, Anička Buriková, Daniela Tužinčinová, Peter Arpáš, Sisi Lukačová, Lenka Staňová a Danka Rechtoríková. A posledný, teda vykrajovač, poputuje Gitke Tretinárovej Klimekovej. Takže ešte raz vám všetkým veľmi pekne ďakujeme, že ste sa zapojili do našej súťaže. Želáme krásne, pokojné vianočné sviatky a všetko dobré v novom roku 2016 a verím, že pre vás čoskoro pripravíme nejakú podobnú súťaž.